Vítam ťa pri novej rubrike. Čo keby? Rubriku, ktorú som chcel urobiť už dávno, som sa konečne dokopal urobiť až teraz. Ak sa vám bude páčiť a bude vás baviť, budem určite pokračovať. Len pre zaujímavosť, mám tu pár tém, ktoré by som chcel vydať do budúcna. Čo keby Fergusona prepustili, čo keby Wenger kúpil všetkých, ktorých chcel, čo keby Messi s Ronaldom nehrali futbal. Ak o podobné videá máte záujem, poriadne toto video nalajkujte a ja budem v pravidelných alebo nepravidelných intervaloch vydávať aj takýto štýl. Poďme už na samotné video. All Star Game. Udalosť spojená predovšetkým s hokejom, no fanúšikovia basketbalu alebo americké NFL môžu namietať. Prečo ale futbalové ligy nemajú svoju All Star Game a ako by v jednotlivých ligách mohla vyzerať? O tom bude dnešné video. Tešiť sa môžete na varianty zápasov hviezd v Anglicku, Španielsku, Taliansku, Francúzsku alebo Nemecku. Bude to riadna nálož plná futbalových hviezd. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal netradične TV. All star Game alebo ak chcete tak zápas hviezd. Vo futbale pojem neznámy. Prečo? To netuším. Možno práve kvôli nabitému programu, Liga majstrov, poháre, Liga a do toho ešte reprezentačné zrazy? Asi áno, no nemyslím si, že by pre najlepšie ligy na svete mal byť problém nájsť jeden termín, len jeden víkend. To by ísť mohlo. Navyše, Niečo také by malo z môjho pohľadu obrovský úspech u futbalových fanúšikov, chodiacich pravidelne na futbalové zápasy a pre koho sa robí futbal, no pre fanúšikov. Nesmieme zabudok ani na to, že takáto športová udalosť by určite priniesla jednotlivým ligám väčšiu popularitu, určite by sa niečo zarobilo na reklame, no a ako vravím, najdôležitejšie sú tí fanúšikovia. A tí by to určite uvítali. Ako ste na tom vy? Uvítali by ste zápas hviezd vo vašej obľúbenej lige? Napíšte do komentu. Ja osobne som sa nad myšlienkou zápasu hviezd vo futbale prvýkrát pozastavil až po tom, čo tento nápad na svojom Twitteri spropagoval Romelu Lukaku. Vtedy som si povedal, čo si, veď to by bolo parádne. Ako by taký zápas hviezd mohol prebiehať? Určite by šlo o víkendovú akciu. Prvý deň by mohol patriť individuálnym súťažiam, ten druhý by už bol v znamení samotného zápasu. Individuálne súťaže by mohli byť mega zaujímavé, Schválne mi napíšte do komentov, aké individuálne súťaže vás napadajú. Mne okamžike napadol crossbar challenge, určite by bolo zaujímavé sledovať nájazdy na brankárov, podobne ako to poznáme z hokeja. Srandou by mohlo byť strieľanie na bránu po 30 sekundovom točení na mieste, no a od by určite neboli súťaže, ktoré by možno navždy zničili spory o tom, kto má najtvrdšiu strelu, kto je najrýchlejší, po prípade kto má najlepšiu strelu, ktorá by sa posudzovala na základe triafania terčov. Znie to celkom zaujímavo, nie? Samotný zápas by mohol prebiehať rôznym formátom. Jeden zápas 11 na 11, viacero zápasov formou turnaja, rôzne minutáže, menej hráčov na ihrisku, variantov je fakt, že kopu. Aj samotný výber hráčov do zápasu hviezd by mohol vyzerať rôzne. Mohli by sa zvoliť manažéri, ktorí by si z okruhu hráčov, ktorých zvolili fanúšikovia, vyberali svoj tým. Po prípade by si vyberali kapitáni mústva, alebo by to bola taká klasika sever proti juhu alebo východ proti západu. Samozrejme, že prvé varianty nevieme ovplyvniť. Ja sa pozriem na to, ako by vyzeral zápas hviezd, keby sa hráči v najlepších ligách na svete vyberali podľa polohy klubu, v ktorom hrajú. Francúzska Ligue 1 by mohla byť nasledovne rozdelená na sever a juh. Z popredných celkov by za sever mohli nastúpiť hráči PSG, Lille, Res alebo René. No a za juh by to boli hráči z Lyonu, Monaka, Marseille, Nice, Sanetien alebo Bordeaux kým tým severu by popravde musel byť prakticky celý zložený z parížského celku, i keď teoreticky by práve krydlo mohol vziať Nikolás PP, Neymar na ľavo a autom Mbappe Cavani. Odpustite mi moje neobvyklé ultraofenzívne zloženie, no pri týchto výberoch nemusíme nejak brať do úvahy, že Neymar by sa nevracal, že reálne by bránilo 6, maximálne s Pepem 7 hráčov. Zápas dviezd by mala byť show. Každopádne, Chcem do týchto zostav dávať aj stredných záložníkov, defenzívnych záložníkov a určite tu nebudem dávať len ofenzívne hviezdy, ale snaď chápe, keď čo chcem povedať. Čiže sever je istý. Zaujímavejší by mohol byť juh. Tam by zostava mohla vyzerať takto. Uznávam, obrana možno nič moc, ale to ofenzívne zloženie hráčov Lyonu, Marseille a Monaka je podľa mňa riadne nabité. Určite by bol tento tým konkurencieschopný zloženiu PSG doplneného o pp Škoda, že tento káder je mixom viacerých klubov, lebo tento tým by mal potenciál porážek aj PSG v Ligue 1. Samozrejme je tu ešte aj lavička, ktorú som už v týchto formáciách robiť nechcel, no je tu napríklad taký Dembele, ktorého som vynechal na úkor Falka, Kolodzejčak, Bertrand Taure, Dimitri Pajet je stále pojem a nesmieme zabúdať ani na živou vodou pokropeného Maria Balotelliho. Veľmi zaujímavý tým. Ako by podľa vás dopadol duel týchto dvoch zostav? Vyhral by tým Severu alebo tým Juhu? Píšte do komentov. Poďme už na nemeckú Bundesligu. Mapu miest hrajúcich v tejto sezóne najvyššiu nemeckú súťaž si pre zmenu rozdelím na východ a západ. Rozdelenie by do týmu východu a západu mohlo byť nasledujúce. Ide o trošku nepomer, ale tak západ je na tom v Nemecku lepšie ako východ a inak mi to rozdeliť nešlo. Ako môžeme vidieť z popredných celkov máme vo východe Bayern, Hertu, Lipsko alebo Wolfsburg, kým západ by pozostával z Dortmundu, Hoffenheimu, Frankfurtu, Leverkusenu, Šalke alebo Mönchengladbachu. Poďme na tým východu, kde by mal početné zastúpenie predovšetkým tým Bayernu Mníchov. Mohlo by to vyzerať nejak takto. Celkom solidné mužstvo. Schválne som už ale nevyberal len hráčov Bayernu, chcel som to trošku namixovať, aby to nebolo len o jednom celku, ako v prípade PSG, kde ale tá konkurencia je veľmi slabá. Nemecko je na tom podstatne lepšie. Lipsko, Hertha, Wolfsburg majú zopár skvelých hráčov. Ukážeme si aj možnosť zostavu týmu západu. Tam bol výber ale oveľa ťažší a vynechal som dosť hráčov, napríklad takého halera, Branta, Gintera alebo Pleu. Každopádne je tento tým rozhodne viac než skvelý a sám som z neho nadšený. Mladická drzosť spojená so skúsenosťami Roysa, Vicela vyzerá fakt, že parádne. Nemecký zápas hviezd by bol určite zaujímavý. Kto by podľa vás vyťazol v nemeckom zápase hviezd? Tým východu alebo západu? Mne osobne sa viac páči práve tým západu, ale možno aj z toho dôvodu, že je to mix viacerých klubov. Rozdeliť Taliansku ligu na nejaké časti bolo trošku náročnejšie, keďže väčšina klubov sa situuje na severe. Nakoniec sa mi to nejak rozdeliť podarilo. V týme juhu máme aj zastúpenie klubov pôsobiacich na severe Talianska, no inak to nešlo. Rozdelil som to opäť podľa polohy klubov následovne. Tým juhu by mal najväčšie hviezdy z Neapolu, Fiorentíny, rímskych celkov, prípade z ďalších menších klubov. Sever by bol z ACčka, Interu, Juventusu, Atalanty alebo Sampdorie. Poďme si prv vyskadať tým Juhu. Ten by mohol vyzerať nejak takto. Opäť som sa snažil využiť viacero klubov. Osobne sa mi najviac páčia kraje, zálohy a útok. Určite ide o viac než konkurencieschopný tým. Sám sa mi veľmi páči. Tým Severu by v prípadnom zápase hviezd mohol nastúpiť takto. Kombinácia hráčov AC, Juventusu, Interu, Atalanty a Sampdorie vyzerá celkom fajn. Trošku ofenzívnejšie, ale tak prečo nie. Šikovný tím. V útoku dvojica Ronaldo Qualiarella u Ronalda nemôžeme povedať, že by prežíval výnemočnú sezónu. Tu zažíva každý rok, už sme si zvykli. Ale to, čo predvádza veterán Qualiarella, je až nepochopiteľné. Ktorý tím sa vám páči viac? Tým juhu alebo tým severu? Španielska La Liga by sa teoreticky mohla rozdeliť na Katalánsko a Španielsko, ale takýto scenár podporujúci toto rozdelenie by asi neprešiel. Tak som sa rozhodol Španielsko rozdeliť na sever a juh, s tým, že hranicu by tvoril Madrid a jeho celky, ktoré by ale patrili ešte do juhu. Takže zlúčeniu Barcelony a Realu Madrid by sme sa nedočkali ani tentokrát. Tým juhu by bol mixom viacerých klubov a základná zostava by mohla vyzerať kľudne aj takto. Úplný luxus. Mix Atletica, Sevilla a Realu ponúka veľké množstvo variácií a toto je jedna z nich. A to som tu kľudne mohol dať ešte Casemira, Viniciusa, Rodriga, Marcela, Benzemu, Ramosa, no viacero hráčov, či už z Reálu alebo Atletika. A na kvalite by mi to veru nezobralo. Určite by sme to mohli nakombinovať aj inak. Rozhodne som ale postavil veľmi silný tím. Pri týme Severu by to bolo niečo podobné ako v prípade Severu League One. Do zostavy som dokázal tak len jedného hráča iného týmu, Stuanyho. Kým pri ostatných výberoch som sa snažil v prípade približne rovnakej kvality tým premiešať, aby som nemal iba hráčov Juventusu alebo iba hráčov Bayernu, tu je to prakticky nemožné. Mix Barcelony a Stuaniho vyzerá hrôzo strašne presne tak, ako aj Barcelona v skutočnosti. Celkom fajn tím, i keď rozhodne nie tak zaujímavý ako tým Juhu. Kto by zvíťazil v tomto meraní síl? Poďme ešte do Premier League. Tu som si opäť rozdelil na sever a juh. Kým tým severu by mal k dispozícii hráčov City, United, Liverpoolu, Evertonu, Lestru alebo Wolves, juh by bol predovšetkým tvorným hráčmi londýnskych celkov. Šancu by ale mali aj hráči Bormusu, Watfordu alebo Southamptonu. Poďme prv na tým juhu. Kombinácia hráčov Spurs, Arsenalu, Chelsea, ale aj Crystal Palace a Watfordu vyzerá mega luxusne. Ten stred polia v zložení Kante, Dukure a Eriksen, no mega luxus. A ten útok s Abom a Keynom a pod ním Hazard, no proste paráda. Konkurencia by však bola veľmi silná. Tým severu vzbudzuje obrovský rešpekt tiež. Popravde neviem, či by sme na sveke našli lepší tým ako tento. Toto má fakt, že všetko, a to som tu ešte nedal toľko hráčov. Alissona, Edersona, Vijnalduma, Salaha, Tykoxo, Salaha, Marciala, Bernarda Silvu, Saného alebo Firmina. Tí by mohli byť na lavičke, no ale v zostave nie sú. Ktorý z týchto celkov podľa vás vyťazil? Za mňa by to bolo veľmi, ale veľmi tesne, ale asi ten sever. Kombinácia hráčov City, Liverpoolu a United je fakt, že brutálna. Toľko dnešné video, ktoré bolo fiktívne. Rovnako ako zostaví v ňom. Možno by vyzerali inak možno by tam boli hráči viacerých celkov, vôbec som nejak nepremýšľal nad lavičkami, ale určite by to bolo zaujímavé. Ako sa vám páčilo? Dajte vege do komentu, po prípade to poriadne lajkujte. Do komentu môžete prihodiť, ktorú tému by ste chceli. Menoval som ich v úvode. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbalne Tradične TV. Nazdar.